Ahojte, poďme sa spolu dnes naličiť na ples. Pred ličeniami kľudne dajte komentár, či sa tento rok chystáte na ples a teda pre viac tipov, lookov, make-upov ma nezabudnite odoberať a ak sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite mi dať like. Takže poďme spolu na to. Začnem obočím s týmto voskom od Farmacy. Obočie mám vyčesané, takže idem si doplniť chlopky niekde, kde mi chýbajú. Dnes použijem tento Alverde tieň na obočie. Beriem si tento tmavý tieň. Obočie máme hotové. Ja si robím to obočie len s tými tieňmi, lebo ja ho mám dosť husté a naozaj to chcem ponechať také prírodzené. Chcem si dať make-up. Dnes použijem tento Maybelline Feed Me, pretože má matný finish a sú tam aj také ako pudrové čiastočky. Ešte si zoberiem taký štetec, ktorý použijeme na korektor. A okolo toho obočia si to upravím štecom. Takže make-up mám zapracovaný. Môžete vidieť ten taký pudrový efekt, že už vlastne to vyzerá ako by som mala aj puder. Ale teda ten ešte nemám. Idem si dať plampovačku od Farmacy, môj obľúbený krok a teda stále budem hovoriť, že tie plampovačky nezväčšia, oni hlavne vyhľadia a potom ten rúž vyzerá krajšie. Táto plampovačka je super v tom, že väčšinou tie plampovačky strašne štípú, ale táto je proste taká príjemná, že úplne sa dá bez problémov vydržať. Korektor použijem od Catrice. Korektor mám zapracovaný a idem si dať najskôr bronzer, až potom púder, lebo púder si dám len na T-zónu. A na kontúrovanie použijem túto paletku od Revolution z rady Petra. Ja ju mám už opotrebovanú, spadlaný, rozbitú, ale ako môžete vidieť, mám ju strašne rada, takže idem si spraviť kontúry. Môžete vidieť, ako kontúrovanie a teda bronzing krásne zmení tú pleť. Pretože keď som si dala make-up, tá pleť je taká plochá. A ako náhle si dám len trošku bronzing a kontúry, tak už teraz to vyzerá proste dobre. Ale teda keď už mám kontúry, tak idem si najskôr doplniť púder. Púder si beriem od Dermacov. Je to teda transparentný sypký púder. Veľmi jemne si dám okolo očí ten púder. Ten púder som si naozaj naniesla malinkým štecom len do toho očného okolia. Ale teraz ešte, čo si zoberiem, je púvka. Naberiem si ten púder, takto si ho oklepem o ruku a tuto si na tú kontúru proste si takto výrazným púdrom. Použiť teda tieto lícenky. Jedna je Neutral Dermacov, druhá je Colorette. Takže si štetec. A tu je ružovú, ale oni sú strašne dobre pigmentované, takže to oklepem. A dám si ju sem vyššie. Vidíte? S touto veľmi, veľmi opatrne. No sú dobre pigmentované. Dám si ju sem hore vlastne. Nad kontúru na lícnu kosť. Túto ružovú si dám sem hore. Dám si túto Natural. Taký menší štetec. Zase oklepem. A tu
si dám sem dole, dobre, na väčší štítec sem dole len tak. Dám si ešte rozjasňovač z tejto paletky Revolution. Tu si dám tento taký svetinko ružový. A teda dám ho sem nad tú lícenku. Pleťovku mám hotovú. Pozrite na tie pery. Vidíte, čo robí ten plampovací list? Neviem, či to vidíte. Tie pery také prekrvené, hladké. Ideme na oči. Dnes použijem na oči, keďže je to plesové líčenie, aby tie očné tiene vydržali počas celej noci. Použijem aj túto podkladovú bázu pod očné tiene. To je od She. A akože ja som zháňala podkladovú bázu a mali proste DMK len od She. Nedávala som tomu veľkú šancu za tie 3 €, alebo koľko to stálo. Ale na tomto drží ten očný tieň tak, že perfektné. Takže dám si podkladovú bázu pod očné tiene na viečko. Zapracujem štecom. Beriem si teda blendovací štetec, túto paletku beriem a idem si teda najskôr spraviť ohyb oka. Beriem na to tento tieň Delicate, tento stredný hnedý, to je taký najprirodzenejší. Nabrať. Tieto tiene beriem, majú pekné farby, ale vidíte? Strašne prášia. Akože toto, ak začínate líčiť, alebo ak ste začiatočník v líčení, neodporúčam vám tieto tiene, pretože budete si to vedieť potom očistiť. Jednoducho také menej prášivé. Toto nie. Takže ohybovka. Beriem si taký menší blendovací štetec a zoberiem si túto Wonder, trošku s troblietkami. A to si dám nižšie. To už si dávam iba do kútiku vonkajšieho. Ďalej si zoberiem takýto plochý štetec. Beriem si fixátor make-upu. Nastriekam na štetec. Potrebujem, aby sa to tam lepilo, pretože si zoberiem tento tieň Feels, tento ružový, a tiene, kde sú trblietky, potrebujú fixátor, aby to lepilo. Ináč na oko nedáte taký odtieň, aký chcete, alebo proste nikdy nedosiahnete to, čo chcete. Takže fixátor, tieň s trblietkami a na viečko to takto klepávam. Beriem si ten základný blendovací, s ktorou som dávala tú hnedú a trošku to prepojím. Teraz si zoberiem nejaký taký precížnejší štetec, zoberiem si túto základnú hnedu a to si dám na spodné viečko. Ten blendovací a rozblendujem, že beriem skosený štetec. Zoberiem si túto takú hnedú, spraviť linku iba tieňom. Čo by som ešte spravila? Beriem si korektor. Zoberiem si takýto tiež taký plochý skosený štetec. Naberiem ten korektor na ten štetec. A tu si teda chcem zvýrazniť tú linku. Vidíte? Je to výraznejšie. A to isté ešte potrebujem urobiť tu, že vlastne pod obočie si dám korektor. Precízny štetec, teda taký menší, a potrebujem fixátor.
Beriem si úplne túto bledunku Majestic a potrebujem rozjasniť ten vnútorný kútik. Takže takto prejasním. Stále mi tam niečo chýba a dneska to dáme asi tak, že dám si čiernu linku do vnútornej vodnej linky, čiernu ceruzku. Dávam si do vnútornej linky aj túto hore na začiatok. Sa mi to už páči s tou čiernou ceruzkou vo vnútornej linke. Idem si teda naliečiť myhalnice. Mám v pláne si aj lepiť umelé myhalnice, ale ako to u mňa býva zvykom, nalepím ich, uvidím. Možno ich nenalepím, keď si myhalnice naliečím. Uvidím. Takže na myhalnici si dám túto Catrice maskáru. Táto je naozaj veľmi dobrá. Ona robí objem, nerobí dĺžku. Myhalnice mám naliečené. Mám tu tieto umelé myhalnice od Catrice. Ideme to skúsiť. Umelé myhalnice vám určite nebude sedieť dĺžka, čiže treba si tie myhalnice najskôr bez lepidla zobrať, priložiť, ale prikladáme teda od toho konca takto nejako. Mi to vyzerá s umelými myhalnicami a takto vyzerá liečenie bez myhalnic. A čo ja spravím? Tie umelé myhalnice nedám. Podľa mňa to už vyšlo z moldy, tieto umelé myhalnice. Ak chcete nejako obzvláštniť líčenie, tak určite s trsami. Používam tieto Ibra. Nepáčia sa mi tie umelé myhalnice, ale teda dám si trsy len na konček oka. Lepidlo mám z DM-ky. Toto je naozaj skvelé, toto dobre lepí, takže idem si nalepiť trsy na konček. Trsy som si musela dať mimo kamery a teda ako vidíte, dala som si len sem na konček. Úplne nakoniec som si dala tento trs 12 a potom som si dala ešte 3 trsky 10. A ja si myslím, že takto tie oči vyzerajú oveľa krajšie. Je to prirodzené, je to pekné, je to krajšie ako s umelými myhalnicami. Takže za mňa toto už není ani v móde. Za mňa toto krásne zvýraznené oko a prirodzené. Ideme si spraviť pery. Použijem kontúrku od Farmacy. Veľmi dobré kontúrky, pretože sú krémové a veľmi ľahko sa s nimi kontúrujú pery. Mám hotovú a použijem tento rúž od Farmacy Move Pink. To teda tekutý matný rúž. Ten aplikátor je super v tom, že keď idete vrchnú peru, tak vidíte to skosenie, že si to pekne tvarujete. No, skúsim vám to ukázať. Takže toto. Takže on je tekutý, matný a cítim, ako zaschýna. Myslím, že aj tá kontúrka je v odtieni Move, pretože mi strašne sadla. Ale čo môžem povedať, ja zbožňujem tieto odtiene Move, vlastne také najprirodzenejšie. Milujem tento odtieň, milujem. Toto je moje plesové líčenie. Do popisu vypíšem všetky použité produkty a ich odtiene. Priložím vám aj 23% zľavu na nákup Farmacy produktov, pretože za mňa tento rúž a toto obočie musíš proste vyskúšať a musíš mať doma. Teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!